Toto je OBD11, malá krabička, vďaka ktorej dokážeš spraviť jednoduchú diagnostiku tvojho auta prostredníctvom mobilného telefónu alebo odomknúť výbavu, za ktorú by si musel inak priplácať. Tí, ktorí ju poznáte, už asi viete, ako funguje a rovnako viete, že fungovala donedávna iba pre koncern Volkswagen, ale aj napríklad značky ako je Audi, Porsche či Bentley. Ponovom však podporuje aj skupinu BMW, a teda značky ako BMW, Mini či Rolls-Royce, ale najnovším prírastkom je Toyota či Lexus. Samotné zariadenie stojí pár desiatok eur a príde vám v takejto kompaktnej krabičke. Jeho inštalácia prostredníctvom mobilnej aplikácie je veľmi jednoduchá, či už máte Android alebo Apple. No a následne po registrácii a pripojení tohto auta si môžete zakúpiť kredity a tie kredity využívate na odomýkanie rôznych aplikácií alebo funkcií vozidla. Po pripojení zariadenia do diagnostického portu vám automaticky rozpozná vaše auto, ktoré sa vám ihneď zobrazí vo vašom mobilnom telefóne alebo tablete. Prakticky okamžite máte možnosť spustiť skenovanie vozidla, ktoré vám dokáže odhaliť chyby rovnako ako každá iná diagnostika. V závislosti od konkrétneho modelu alebo značky sú k dispozícii rôzne funkcie. Napríklad pre Volkswagen je naozaj široká paleta rôznych aplikácií. Pod pojmom aplikácie si predstavte odomýkanie alebo zmenu rôznych funkcionalít nastavenia auta. Dokážete si napríklad zmeniť vzhľad digitálneho prístrojového štítu pred vami, ale aj pokročilejšie funkcie ako napríklad aktivácia systému keyless či deaktivácia upozornenia nezapnutého bezpečnostného pásu. Skvelou výchytávkou v rámci aplikácie je možnosť nastaviť si denné svietenie nielen vpredu, ale aj vzadu. Podobne ako to je v škandinávskych krajinách. Zároveň si viete povypínať aj funkcie, respektíve zamknutia, ktoré môžu niekomu prekážať, ako napríklad ostrekovače hlavných svetlometov, ktoré naozaj mne osobne nedávajú zmysel a úprimne by som sa zaobišiel aj bez nich. No a rovnako tak aj prehrávanie videa počas jazdy, ktoré oceníte najmä ak máte deti. Práve tieto spomínané aplikácie si kupujete za kredity, pričom hodnota kreditov, respektíve ich výška, ktorú platíte za konkrétnu aplikáciu, závisí od toho, ako zložitá je daná funkcia alebo ako prospešná je. Logicky tie najlepšie funkcie sú najdrahšie. Táto malá krabička vám tak dokáže ušetriť množstvo peňazí za príplatkovú výbavu, ktorú by ste museli inak zaplatiť, ale rovnako aj pri kúpe starého auta vám dokáže pomôcť s overením jeho technického stavu práve vďaka diagnostike. Vo všeobecnosti funguje OBD11 na všetky vozidlá daných značiek, pričom podrobný zoznam nájdete na web stránke a link máte dole v popise. Viete si tak overiť aktuálny stav kilometrov či servisné úkony na vozidle. My sme pripojili OBD11 k Škode Superb z roku 2014, ktorá už disponovala systémom Start-Stop. Ten sa nám podarilo deaktivovať, pričom nás to stálo iba 50 kreditov. K dispozícii je však o mnoho viac. Dokážete zmeniť nastavenie svetlometov či rôznych zvukov vo vozidle. Všetko závisí od konkrétneho modelu. Táto prenosná diagnostika vám taktiež pomôže lepšie porozumieť tomu, čo vám auto hlási, vrátane chybových hlášok či upozornení. K dispozícii sú hneď dve verzie tejto šikovnej krabičky. Tu najlacnejšiu si zakúpite už od 40 €, no funguje len s Androidom a len na vozidlá koncernu Volkswagen. Pokiaľ chcete využívať OBD11 naplno, siahnuť musíte po verzii Next Gen za 60 €. Následne si vyberiete predplatený plán, ktorý vám najviac vyhovuje podľa toho, ako sa chystáte krabičku využívať. Navyše, ak zadáš kód STARTSTOP do košíka, získavaš automaticky 10% zľavu.